Počkaj, ešte mám cigaretu. Poslednú. Posilnenie. Chcem dofajčiť. A vidíš Aďu. Pošli to v nedelu máme. Neprehraje to. Počkej, chod tam ešte raz. Tento je plný. Čo je, bolelo? Čo jeden? Bolelo? Ne, a popíči zvuk to má. No, hýbaj, tam ešte jedna. Dosť ďaleko to. Filmujem to letelo, že? To mi daj. Ja sa bojím toho zvuku. Nevadí. Nízky zvuk, hýbaj tam. A nič sa tam, ako nič sa tam nerobilo? Jedna sem, tu som zacítil, to bol všetko. Zvuk je dobrý. Bližšie aspoň. Dobre, málo. Bližšie! Že rúška stačí, kokos. Choď bližšie k nemu. No, to sa kokos. Normálne ide na chrbte, ale pohode, ne. Ja viem, to dobrý bordel.